Odborníky lokálneho parlamentu na dneškajším zasedaniu skupštiny opštiny Kula medzi inším prilapili odluku o angažovaniu externej revízii konsolidovaného zakončujúceho rachunku opštinského budžetu za 2017 rok i odluku o zadlužovaniu za refinancovanie oboviazkoch opštiny. Odluku o zadlužovaniu za refinancovanie oboviazkoch opštiny pojašnil načálnik oddelenia za budžet opštinskej úpravy Igor Ilin, ktorý hváral, že u 2015 roku zo souhlasnosťou ministerstva financijoch vžatý kredit od 300 milióny dinári za vybudov kanalizacijnej mreži u Kúli i Červinky a poteraz dlústvo zmenšané za 50 milióny, takže ostalo ešte 250 milióny dinári. Všetky točky dňového šoru prilapení bez dlhšej rozpravy a keď slovo o točkoch, ktorí direktno poviazaní so zrusnacami, treba vydvojiť odluku o rozpisovaniu javného konkursu za výbor direktora javného komunálneho podpríjemstva Ruskom zo Zruského Kerestúra, jak i prilapiovanie zvítu o roboty Domu kultúry zo Zruského Kerestúra za 2017 rok.